Dobrý večer, milí gazdíky, som tu zasa opäť, mám niečo pre vás nové, takže dneska si ideme navariť ryžu. Takže potrebujeme ryžu, kuľatú zrnu, soľ, vodu. Naliejeme si vodu, štípku soli, ale štípku soli netreba dávať veľa soli. Ryžu, guľatú zórnu potrebujeme. Netreba zabudnúť guľatú zórnu. Najmenej aspoň pol kila ryži. Samozrejme, milí gazdíky treba miešať s rukou. Ale je to nehygienické s rukou to miešať. Už je to staré, už je to o ničom. Mám niečo pre vás nové. Môžete to si použiť ako chcete vy. Ja mám nový produkt na miešanie. Vidíte? A to musíte miešať a miešať. Ale zlomil som tak pohár. A to je miešanie. Krásne sa to mieša. Je to pohodlné, ľahké. Milé ženy, takže ľahko, ako vidíte, sa to mieša. Nemám s tým žiadny problém miešania, je krásne. Takže tak, ako si štíri pozrite, ryža je krásna umytá. Takže tak, milé ženy. Zároveň nakoniec taká malý tanec pre vás, milí gazdíky. Áno, počujete dobre, teraz ide reklama, po reklame som tu v pracovačke. Zatiaľ predstavím, toto je ten materiál, je to krásny materiál, takže krúti sa to tak, hore, dolu a tak. Takže tu je odo mňa malý tanec. Takže tak, uvidíme sa gazdíky opäť do budúcej dňa.